Ľudia sa ma pýtajú, že či sa považujem za umelca, alebo speváka, alebo muzikanta, alebo čo. Ale pravda je taká, že ja som iba šašo. Zistil som, že tí ľudia sú hluchí po väčšine a že môžem hrať úplne koniny a aj tak sa nejaké peniaze tam dostanú do toho košíka. Nie je to, že by si zarobil toľko ako Rockefeller. Zarobíš viac, ako keby si robil za pasom, hej? Aj si užiješ viac srandy. Veľký cestovateľ zase nie som, mám teraz okolo nejakých 40 krajín precestovaných maximálne. Ale zmenilo ma to v tom, že už vnímam inak ten svet jednoducho. Vidím tie rozdiely medzi krajinami, rozdiely medzi ľuďmi. Teoreticky som nezávislý od miesta, kde sa nachádzam. Neunavím sa tým, že som na jednom mieste a stretám stále tých istých ľudí. A ponorkovanie moc a stereotyp a tak, lebo keď ma niečo nebaví, tak idem ďalej. V Malajzii, keď som bol, tak tam fezici frčia na takých tých rokových odrhovačkách, čo som bol prekvapený. Keď som v Európe, tak spávam v aute častokrát a keď som napríklad mimo Európu, tak tie lacné hostely, keď niekedy sa mi stane, že na bezďakanom, proste, že pod mostom alebo v parku niekedy. Musel som párkrát platiť vlastným telom za ubytovanie nejakým azijským ženám. Aj keď to akože bolo príjemné, to nebol taký ten nepríjemný zažitok. Stalo sa mi v Japonsku, že som spal dvakrát na záchode, takže som spojil vlastne záchodovú misu s kufrom, ktorý som vtedy mal a navrch som si dal liatko. Raz na invalidnom, kde mali normálne posteľ aj elektriku a všetko. A bolo to čistejšie ako tie hostely lacné, takže... Fungujem na buď najlacnejšom pouličnom jedle, ktoré sú nejaké také tie street foody miestne, alebo fungujem potom na takých tých potravinách zo supermarketov. Banány častokrát jem, lebo to nemusíš pripravovať, ja som na to dosť lenivý. Také vážne ochorenia počas cesty som asi nezažil. Ja mám celkom dobrú imunitu, to je s tým, že som z Kisúc a že pijem. Môj taký prístup je, že to zahrám na takého naivného optimistu, ktorý že fakt to sa nemôže. A to som nevedel, pán policajt, prepačte, ja už to nezopakujem. A potom prejdem, čo ja viem, o nejaké 2 km ďalej a zase sa rozbalím znova, lebo tam už je iná policia v inom dištrikte. Stalo sa mi, že som skončil parkať na policajnej stanici. Skamarátil som sa s tými policajtami v Číne, lebo jeden z nich hral na gitaru, tak sme si tam zadžemovali. Mňa toto baví, takýto život, ja si to užívam. A kým to bude fungovať, tak tom asi budem pokračovať. Nevravím, že to je strop mojich ambícií. Akože ešte mám v pláne stať sa rokovou hviezdou v nejakej krajine tretieho sveta, ale to je ešte príbeh budúcnosti.